Čaute, zdravím vás. V tomto videu by som vám chcel ukázať robota na čistenie okien. Konkrétne je to robot z AliExpressu, môžete vidieť aj tu v pozadí. Jedná sa o robota značky Abir, konkrétne je to model 2VD8. No a ukážeme si, čo je vnútri balenia. Už som tohto robota používal, takže aby ste neboli prekvapení, že to je vybalené už také rozbabrané. Ukážeme si, čo tam je a ešte vám ukážem, ako funguje. Takže poprosím tých, čo ešte tak neurobili, dajte mi odber, pomôže mi to v raste tohto kanála. No a pre tých, ktorých vás to zaujíma, tak ideme sa pozrieť na to, že okrem ceny, ktorá tu je 97,73 eur, tak okrem ceny, čo to ešte teda dokáže. Túto cenu berte veľmi s rezervou, pretože AliExpress má rôzne výpredaje. No a mne sa tento konkrétny podarilo kúpiť za nejakých 70 eur, čo si myslím, že je už veľmi dobrá cena. Takže poďme na to, čo je vo vnútri balenia. Vo vnútri balenia sa nachádza teda určite, ako tušíte, samotný robot. Ja ho mám v bielej farbe. Vyzerá takto. Je tu taký koženkový remienok, aby sa to dalo pekne prenášať. Tu je bezpečnostné lánko. Pre tých, ktorí netušia, tak toto lánko by sa malo upevniť niekde na nejaké vyvýšené miesto v prípade, že ten robot, pokiaľ je na okne a dojde k nejakej nečakanej situácii, prestane to násávať alebo niečo, tak vlastne, aby nespadol na zem a neprizabil tam niekoho pod oknami, keď to bude čistiť vonku, tak aby zostal bezpečne zavesený. Samotný robot zozadu vyzerá takto. Sú tu takéto 4 plochy s suchým zipsom, na ktoré sa nalepí vlastne podložka. Vidíte, ešte budem musieť ísť pre ňu, aby ste to mali kompletné. Ale v podstate je to také mikrovlákno, ktoré sa tu nalepí. No a týmito pásmi jazdí vlastne robot pod akože on si vysaje vzduch a jazdí vlastne potom po okne. Tu sú nejaké senzory a tuto sa dolieva vlastne voda. Ja tam konkrétne dávam vodu aj tak táto už nebola dobre dlho menená od leta, ale dávam tam vodu vlastne s saponátom, teda z jarou kúsoček. No vlastne to už uvidíte, že to máte niekde trošku doplná, potom to zatlačíte, vôbec nič sa nestane, aj keď sa tu trošku povylieva, usušíte handričkou a keď tu máte nalepenú to mikrovlákno, tak už to len vlastne pricapíte na okno a môžete robota spustiť. To si všetko ukážeme ešte, teraz som len chcel, aby ste videli, ako to vyzerá. Po bokoch sú takéto guličky. Určite už mnohí z vás, ktorí nejakým spôsobom sa zaujímali o to, tak viete, že tento robot není úplne, by som povedal, žiadny robot není výborný v tom, že by potiahol až úplne ku kraju tých okien. Takže musíte byť pripravení, že áno, on vám veľmi pomôže vyčistiť tie hlavné plochy, ale taký detailing, tie kraje, rohy tých okien, tých skiel budete musieť tak či tak dočistiť sami, po niektorí aj časti tých okien, pretože není to proste 100%. Naozaj vám to veľa pomôže v tom, že vám to uľahčí tú robotu, urobí to veľmi veľa práce, ale není to 100%. No, potom ďalej tu máme pripájací kábel, ktorý je pomerne dosť dlhý. Tuto máme vlastne taký ten hlavný adaptér, alebo ten hlavný zdroj, ktorý je vnútri. Toto ide klasicky do zasúky a tuto máte ešte dlhý kábel, ktorý sa vlastne touto koncovkou pripojí k samotnému robotovi. Takto zakrúti sa to a je to zapojené. Tu môžete vidieť, že mi zostalo ešte kúsok pásky, je to taká tá páska, ktorá sa používa napríklad pri maľovaní, taká papierová. Ja som si to oblepil celé vlastne, nejakými 1-2 otočeniami a to z toho dôvodu, že keď toto budete mať vonku alebo niektorý aj vnútri, tak sa vám môže veľmi ľahko stať, že ten robot, pokiaľ sa presúva po spodnej časti okna, tak on takto zavadí o parapet presne tým kovom a vlastne
bude sa to tam zasekávať a nehovorím, že musí, ale môže to podľa mňa spôsobiť to, že spadne. On má veľmi dobrý ťah, on je veľmi dobre prichytený na tom okne. Priznám sa, možno prvé 2 razy som to mal zapnuté na tomto háku, no ale potom som zistil, že vlastne to úplne k hovnu, pretože ten robot je dosť silno prísatý a dokonca aj keď som ho odpojil od elektriky na schvál, že čo to urobí, lebo som si to chcel otestovať, tak on má tuším nejakých 10 alebo 15 minút ešte vstávanú batériu, kedy on prestane vysávať, ale drží vám vlastne na tom okne a čaká, kým sa buď zapne prúd, alebo ho dáte dolu. On začne pípať, že teda je odpojený, ale nezrúti sa dole, hej, čiže aj keď máte nejaký výpadok alebo proste niečo by sa udialo, tak on tam zostane prikvačený na tom okne a nepadne dole, on vám začne signalizovať, že potrebuje pomoc. No a tuto z tejto strany, z prednej, ako keby z vrchnej, ešte zo spodnej strany sa nachádzajú takéto rozprašovače, do ktorých kvapka vlastne tá voda, ktorú by ste si sem dali a rozprašuje to mierne vodu dopredu. K tomuto by som povedal ešte toľko. Nečakajte od toho zázrak. Je to takéto nejaké ultra rozprašovanie, ktoré ale není úplne dostatočné podľa mňa. Takže ja som to robil tak, že ešte som si okno nastriekal vlastne saponátom s vodou, ale nie zase jak magor, ale proste tak normálne a potom mi to pekne vlastne vyčistil ten robot. Ten robot má také smery, že buď ide do Z-ka alebo do N-ka. A podľa toho si to viete navoliť aj ešte na tom ovládači, ktorý k nemu dostanete. Vidíte sami, je tu Z-ko, N-ko. Tuto je automatické dávkovanie vody a tu je manuálne, čo sa týka týchto rozprašovacích dierok. A tuto si ho môžete sami ešte potom korigovať hore, dole, áno, tuto idem doľava, doprava, hej. Ale v podstate platí, že vy keď tu zadáte nejaký program, tak on sa podľa toho zapne a ide. Obrovskou výhodou je, že má aj svoju mobilnú aplikáciu, tu si ukážeme tiež. No a podľa nej sa mi to lepšie ovládalo jak s týmto, lebo tam máte predsa len taký lepší prehľad. Dobre, ideme si pre túto handričku a idem vám ukázať, ako to funguje v praxi. Ešte takto jedna vec, poznámka malička. Výrobca tohto tu akože hovorí o tom, že vy keď máte to okno špinavé, tak nečakajte zázraky. Toto je skôr o tom, že tie okná pravidelne tým čistíte. Keď máte to okno špinavé, a to hlavne z vonkajšej strany, tak by ste si mali dať len tú handričku, nedávať tam vodu, respektíve nezapínať si sprejovanie, hej. A tým pádom sa vám nestane to, že aj keď tam je nejaká vrstva prachu alebo piesku alebo niečo, občas pádá aj ten saharský piesok, však to poznáte všetci, tak on by vám spravil také blato a rozniesol to proste po tom okne, po tej sklenej výplni. Ale keď to dáte len na sucho, niekedy to naozaj robí také všelijaké zvuky, ale fakt, že jednu handričku len na sucho nechať prejsť celé okno a potom si tam dajte vlastne toto, tak budete mať fakt čisté okno, pekne čisté okno. Tí, ktorí ste úplne že psychopati a detailisti a potrebujete mať okna také, že z nich žrávate, tak vypnite rovno toto video a robte to tak, jak to robíte doteraz. Ale tí, ktorí nemáte tak úplne v láske čistiť okna, je to skôr taká povinnosť pre vás a dokážete žiť aj s tým, že niekde nejaká čmuha alebo že ten roh není dokonalý, tak pokračujte a ideme sa pozrieť, čo bude ďalej. No a ešte taká malá vsúka, keďže sa tento kanál stále rozbieha, mám tu ešte relatívne málo videí, tak by som vás chcel poprosiť o odber, lebo veľa ľudí, ktorí pozerá moje videá, odber mi nedali a stojí vás to 2 sekundy a mne to obrovsky pomáha. Samozrejme, každé video je perfektné, keď dostane like a každé video je perfektné, keď dostane komentár. Tomu algoritmu YouTube to pomáha to video šíriť ďalej a tým pádom bude mať väčší dosah a bude mi to pomáhať viac rozvíjať tento kanál. Dobre, poďme už teraz na to samotné testovanie, takže ideme sa pozrieť, ako to celé funguje v praxi. Teraz si ukážeme, že jak sa tam teda dávkuje tá voda. Predtým si tam dáme ale tú handričku, už som ju konečne doniesol, bola dole. Takže nalepím si to tak, aby som to mal vlastne k tým okrajom, hej. Vidíte sami.
Myslím, že keď to kúpite, ona vám už jedna dojde aj nalepená dokonca na tom. Ale odporúčam, keď máte viac okien, jak ja na dome, tak dokúpiť si ešte tieto handričky, on zostal nejakých 12 eur, sa mi zdá, ešte navyše potom nejaké balenie. Takže zarobil som si novú, lebo to už vyzeralo jak divne. Teraz si tam dám normálne takto to tam nakvapkám, neviem, jak to bude vidno. Tak nemusím úplne. Potom po vysávaní, keď končíte a dávate zase vysávač do krabice, tak to normálne len otvoríte, otočíte ho a vylejete to do drezu alebo proste tam, kam treba. Zoberiem si toto, zapojím si to do siete, vysávač sa takto naštartuje, stlačím tlačidlo. OK. Dobre. Zapnem si ho. No poď. A už drží, hej, môžem ho pustiť. Vidíte, je to zapojené. Ten kábel musí byť zhruba tak, aby sa ten vysávač vedel sám hýbať. Dobre, čo si teraz môžeme ale ukázať, lebo aplikácia sa mi odinštalovala, keďže som to moc nepoužíval. Tak ukážeme si, že ako to vlastne funguje. Namierim si to na robota. Teraz ide hore. Teraz zase dole. A on sa takto hýbe a pekne si čistí. Nezabúdajte na to, že to prvé úvodné si dajte naozaj len vyčistiť to okno bez tej čistiacej látky, alebo teda tej vody z jarov, lebo keď tam máte tie nečistoty, tak on by to mal prebehnúť na sucho. Takže vidíte, že takto on si to pobeha teraz. No, debil začne striekať zrovna. No, čiže týmto, keď tu budete ťukať, tak by sa to malo dať nejakým spôsobom vypnúť. Čiže teraz mal by mať zakázané striekať. Ono keď raz, dvakrát vystrekne, nič sa nestane, ale aby to presne nebolo potom o tom, že vám bude roznášať to blato. Takže vidíte, že on sa takto prebehne. Vidíte, že ide teraz do toho Z-ka, ako som mu navolil. Takže on ho v tvare Z prejde to okno. A už ide na sucho. Čiže tam stačí to aučko, to automatické pridávanie tej závlahy vlastne vypnúť. Alebo zapnúť podľa toho, čo by ste chceli. Aplikácia, ktorá vlastne ovláda tohto robota, je Tuya. Píše sa to, ja vám to ukážem. Tuya, hej. Mal by to mať aj Android, aj iOS. No, vidíte, pracuje, už tu mám napísané, že pracuje, teraz ho pauznem. A tuto presne vidíte v tej aplikácii, preto je to lepšie ako ten ovládač. Preto je to lepšie ako ten ovládač, lebo tu si presne vidíte, že dám si manual spray mode alebo automatic. No a keďže idem robiť prvé čistenie, keď to okno je ešte špinavé, tak si samozrejme dám manuál. Tým pádom viem, že on sám si nebude pridávať vodu a okno zostane pripravené na to, aby tú prachovú časť dal dole na tú jednu utierku a potom, keď sa to zašpiní, tak tú utierku vyhodím, dám sem druhú a tu už pôjdem vlastne na mokro. S tým, že zapnem si auto a ide sa. Tuto, keď to dám, stlačíme, túto clean mode by sa malo dať vybrať, vidíte? Toto je deep mode, to znamená, že on pôjde aj Z-ko, aj N-ko, naozaj to trvá dlho. Ale dáte si kávu, vyložíte si nohy, pozriete si seriál, robíte, čo vás baví a ten robot to naozaj vyčistí za vás. Samozrejme, že vždy to bude rýchlejšie vyčistené, keď zoberete normálnu handričku, nejaký kercher, ten vysávač a čistič a prebehnete si to ručne, vždy to budete mať rýchlejšie. Toto je naozaj o tom, že to tam prisajete a robíte ešte popri tom nejaké veci alebo oddychujete. Takže to prvé čistenie ja odporúčam dávať ten deep mode,
Vidíte, vypol som si to auto spraying a teraz sa tvárim, že akože to okno je mega špinavé a vlastne nemusím sa tváriť. A zapnem to a ide tú prvú vlastne vrstvu dávať dole a až potom dám vlastne tú sprejovú. Takže priložím robota k oknu, stlačím to trošku dlhšie, on sa zapne a už keď zabliká a svieti na modro, môžem ho pustiť. Pustím ho. A je to. A ide. O nič viac sa nestarám, môžem odísť. Toto trvá zhruba, neviem, myslím, že nejakých 7 minút. Nechcem klamať, robil som to naposledy pred Vianocami, už je január. Zdá sa mi, že okolo 7 minút ten deep clean na takéto okno trvá. Takže musíte si to odsledovať sami. No a teraz sa tvárime, že to dorobilo. Ja si ho posuniem dole, lebo nie som taký vysoký. Teraz si dám automatický sprej. A dám to len na N-ko, hej, aby ste videli, že ako bude fungovať. Vidíte, že niečo to tam robí, hej? Vypúšťa to proste nejakú vlahu, ale je to málo. To znamená, že vy si to ešte dostreknite tým nejakým, kúpte si v IKEA alebo v domácich potrebách takú malú, stačí vám malička so sprejom alebo čo už máte doma. Tam si to zasprejujte. Kúsoček jary, fakt malinko jary do vody, roztrepete to a stačí to tým postriekať, ale jemu to bohate stačí na to, aby to pekne ošetril. Takže zase sa posunie o krôčik a takto on si vlastne prebeha celú šírku toho okna a všetko pekne poumýva. Dobre, budeme sa tváriť, že vysávač dovysával. Strhnem dolu suchý zips, alebo teda tú utierku. A keď ju mám dole, vypustím si už len do umývadla vodu, odpojím si to a vysávač môže ísť oddychovať. Keď sa ti toto video páčilo, tak ťa poprosím dať nejaký like, odber, už ako som spomenul na začiatku a brutálne mi tým pomôžeš. Ďakujem za pozretie a dúfam, že som ti pomohol rozhodnúť sa. Odkaz na tento výrobok, konkrétny, novotestovaný, ti dávam potom dole do popisu videa, tak sa môžeš na ňo pozrieť.